No a revitalizácia, alebo ak chcete rekonštrukcia cintorína tu, jeho hlavnej vstupnej časti, beží v plnom prúde. Ten výsledok, ktorý projektanti nakreslili, bude úžasný a ja sa strašne teším na to, keď to bude hotové. Bude to trvať samozrejme ešte niekoľko mesiacov, ale táto parkovisková časť by mala byť hotová asi do 2 mesiacov. Podchod Adlerová tu na Furči, za mnou stojí stavby vedúci spoločnosti, ktorá vyhrala túto stavbu. Všetko ide podľa plánov, podľa harmonogramov. Povedzte, čo všetko tu čaká ľudí a kedy stavba bude odovzdaná. Respektíve, či naozaj ideme podľa harmonogramu? Ideme podľa harmonogramu. V podstate 5. otvárame cestu, aby na prvý deň školy bola otvorená. Druhá strana sa počká. Čiže kamerový systém bude v podchode, takisto v podchode bude nové osvetlenie, hydroizolácia, celé toto otvorené. Časť staveniska vlastne bude uzatvorená niekedy začiatkom školského roka, asfalt bude položený a tak následne, 5. kedy sa otvorí tá druhá časť cesty? Tá druhá časť sa otvorí v priebehu týždňa, ale ten prvý deň školy chceme nechať voľný prejazd. A kedy Košičania môžu rátať, že tento podchod bude hotový? Ja si myslím, že do 2 mesiacov. Do 2 mesiacov. Popri tom je dobré vedieť, že tu na Furči máme pripravenú projektovú dokumentáciu pre ďalšie podchody, ktoré sa tu nachádzajú.